Ďakujem veľmi pekne. Príjemný večer prajem. V štandardnom čase vám prinášame aktuálne informácie v súvislosti s pandémiou ochorenia COVID-19 na Slovensku a s prijatými opatreniami. Tá situácia aj v porovnaní s okolitými krajinami sa aj u nás postupne zlepšuje, najmä čo sa týka pozitivity PCR testov. A napriek tomu, že sme za posledný viac ako týždeň veľmi masívne testovali aj antigénnymi testami, tak aj tam vidíme, že ten pokles pozitívne testovaných nám klesá. Takisto tá situácia sa postupne zlepšuje v Českej republike, ale to, čo som aj minulý týždeň avizoval, napriek tvrdým opatreniam so zákazom vychádzania v našich susedných krajinách, ten lockdown tam trvá už tiež niekoľko týždňov, a tá situácia sa tam zlepšuje len veľmi pozvolna. Takže tie čísla, ako aj vidíme tu na, naozaj klesajú napríklad v Rakúsku z 278 na 233. A keď vidíme ten trend, tak ten trend je síce zlepšujúci, ale naozaj ide to veľmi pomaly. Čo sa týka Slovenska, tam ten trend je výraznejší. Zo 605 sme klesli na 466 a takisto mierne sa zlepšila aj Česká republika. Je to určite návrub tých nových variantov alebo toho nového variantu vírusu, ktorý je v našich populáciách už prítomný a samozrejme je okolité krajiny sa snažia robiť všetko preto, aby tá jeho prevalencia alebo preváha v populácii nebola výrazná, aby čo najneskôr sa on svojou schopnosťou je samozrejme schopný postupne utlačiť tie slabšie formy vírusu, tak aby sa toto dialo čo najneskôr. Práve preto aj tie opatrenia idú veľmi pomaly a musia byť ľudia veľmi trpezliví, aby sme postupne videli výsledok. A ten výsledok je samozrejme veľmi dôležitý, najmä čo sa týka ľudí, ktorí sú hospitalizovaní s týmto ochorením v nemocniciach, čo sa týka kapacity zdravotných systémov jednotlivých krajín. Pozeráme si aj mobilitu. Tá mobilita nám, musím povedať, že možno mierne rastie, ale nie je to nejaké výrazné. Možno dobrou správou je, že nám nerastie nejako výraznejšie hromadná doprava, ktorá je naozaj riziková. Ja už som sa vyjadroval, že cestovať hromadnou dopravou v tejto epidemickej situácii je veľmi, by som povedal, riskantné. Určite treba používať osobné ochranné pomôcky. Odporúčam respirátor a najlepšie nekomunikovať v nej, teda neviesť nejaké debaty a určite aj neodporúčam, aby sa telefonovalo. Čo sa týka jednotlivých dát, tak 14-denná incidencia, ako som povedal, sa zlepšuje. Žiaľ, počet hospitalizovaných nám stúpa. Každý jeden týždeň si želáme, aby to číslo nám začalo klesať, ale realita je žiaľ opačná. Z minulého týždňa nám počet hospitalizovaných na ochorenie COVID-19 alebo s podozrením na toto ochorenie stúpol z čísla 3285 na 3511. Mierne nám poklesli pacienti, ktorí potrebujú umelú pľúcnu ventiláciu, ale aj to číslo 308 je kritické. 7-dňový priemer nám stúpol z hodnoty 3984 na 5398. No a testovali sme v uplynulých dňoch veľmi veľa, takže priemerný počet testov, ktoré sú vykázané cez Národné centrum zdravotníckych informácií, nám stúpol z 83 tisíc na 232 343 testov za deň. Klesá nám pozitivita testov, čo je dobrý prognostický znak. V prípade PCR testov z 19% na 15%, v prípade antigenových testov z 3% na 2%, ale žiaľ nám stúpajú denné úmrtia z 94, priemerne zosnulých ľudí na ochorenie COVID-19, nám toto číslo vzrástlo až na 107 úmrtí, priemerné úmrtia denne na toto ochorenie. Takisto stúpame aj čo sa týka zaočkovanosti. 123 999 ľudí bolo zaočkovaných. Menšia časť tohto čísla samozrejme už dvoma dávkami. Dokopy je to teda, že máme
buď jednou dávkou alebo oboma dávkami zaočkovaných 2,28% populácie. Vývoj počtu potvrdených prípadov, ako som povedal, nám mierne stúpol. Je to určite aj návrub toho testovania, ktoré sme tu mali. A nie je to tým pádom veľmi dramatický vzostup, ale stúpol nám a tým pádom aj naša krajina nesplnila to jedno z kritérií, ktoré máme, čo sa týka COVID-automatu, k tomu sa dostaneme. Kritické okresy, ktoré pozeráme len prostredníctvom PCR testovania, tu by som chcel upozorniť na to, že relatívne vysoko sú tieto miesta. Hlohovec, Trnava, Dunajská Streda, Trebišov, Galanta, Košice, Turčianske Teplice, Bratislava, Piešťany, Senica, Košice, okolie, Revúca. To sú viac menej okresy, kde aj tým celoplošným screeningom sme zistili, že ten počet pozitívnych ľudí, u ktorých sú prítomné buď príznaky ochorenia COVID-19, alebo sú na ňo testovaní, teda sú infikovaní, je samozrejme najvyššia. Počet výjazdov zdravotnej záchrannej služby. Peťo, to si už dal ty. Dobre, takže teraz by som poprosil pána štátneho tajomníka Stachuru, ktorý na ministerstve zdravotníctva vedie krízový tím, ktorý neustále monitoruje situáciu v našich nemocniciach. To číslo hospitalizovaných v našich nemocniciach v týchto dňoch opäť láme rekordy. Máme najvyššie počty hospitalizovaných za celé obdobie pandémie. Tá situácia je veľmi náročná, ale myslím, že tím pána štátneho tajomníka Stachuru si počína veľmi dobre, neustále riešia každý deň tú situáciu, pomáhajú si nemocnice navzájom, organizujú sa transporty jednotlivých pacientov z nemocníc, ktoré sú na tom horšie, ktoré potrebujú pomoc do nemocníc, ktoré ešte majú voľné kapacity a takýmto spôsobom sa nám darí zvládať tú pandémiu v našich nemocniciach. Nech sa páči, pán Stachur. Ďakujem pekne, dobrý večer. Tak ako pán minister spomínal, tá situácia v nemocniciach je žiaľ ešte nie priaznivá. My sme očakávali s našim tímom, aj v nemocniciach sme avizovali podľa našich prognóz, že tá situácia sa bude postupne zlepšovať, že budeme kulminovať a koncom januára, začiatkom februára budú klesajúce čísla. Žiaľ, podľa súčasných dát, ktoré máme k dispozícii, to tomu nenasvedčuje. Máme naďalej stúpajúce čísla, stúpajúce výjazdy záchrannej zdravotnej služby v jednotlivých regiónoch. Ak sa pozriete na tento graf, vidíte, že veľmi výrazne rastú predovšetkým regióny Košice, Bratislava, tam je najväčší nárast. Nárast je ale ešte aj v nitrianskom regióne, v Trnave, Banskej Bystrici, viac menej na celom území Slovenska. Záchranná zdravotná služba prichádza k pacientom suspektným alebo pozitívnym na covidové ochorenie. A prejavuje sa to samozrejme aj tým, že počty hospitalizovaných pacientov v našich nemocniciach naďalej rastú. Máme najväčší počet hospitalizovaných pacientov s ochorením COVID-19, ako spomínal pán minister, a máme žiaľ aj najvyššie alebo jedny z najvyšších počtov pacientov, ktorí sú na umelej pľúcnej ventilácii a potrebujú podporu ventilátora. Na ilustráciu je to taký prehľadný graf ohľadom počtov v nemocniciach. Zdôraznil by som, že je to prepočítané na milión obyvateľov, čiže jednotlivé regióny sú porovnateľné. A Nitriansky kraj, ktorý bol na tom niekedy v polovici januára najhoršie, mal okolo 650 pacientov hospitalizovaných na kyslíkových lôžkach, tak tento región začal postupne klesať, ale súčasné dáta opäť naznačujú mierny nárast. Čo je viac znepokojujúce je, že rastie Bratislavský región, takisto Košický kraj, ktorí boli relatívne stabilné, tak nám rastú. Potešiteľnou správou je, že sever Slovenska, ktorý si prešiel na začiatku druhej vlny vážnymi problémami, tak sa stabilizoval. Žilinský kraj a rovnako Prešovský kraj je na tom relatívne stabilne a má momentálne dobré výsledky. Počty
pacientov, ktorí sú na umelej plúcnej ventilácii alebo potrebujú intenzívnu starostlivosť, kopírujú viac menej tento stav, ktorý som predtým spomínal, ale vidíte aj na tomto grafe, že tá diverzita je tu väčšia a je to spôsobené aj tým, čo spomínal pán minister, že presúvame pacientov z regiónov, ktoré sú najzaťaženejšie do regiónov, ktoré sú na tom relatívne dobre. Aj preto vidíte, že v Žilinskom kraji napríklad je ten počet pacientov na v jednotkách intenzívnej starostlivosti vyšší, alebo v Trnavskom kraji, ktorý výrazne pomáha Bratislavskému kraju a Nitrianskému kraju, je tento nárast vyšší. A takisto Banská Bystrica, ktorá je v tých absolútnych číslach na tom lepšie. Obsadenosť a kapacita lôžok, ako sme spomínali, tie čísla momentálne dosahujú svoje maxima doterajšie, 3500 pacientov s ochorením COVID-19. Tá kapacita sa postupne navyšuje, snažíme sa kapacitu lôžok, ktoré sú pripravené pre covidových pacientov, naďalej navyšovať a to sa nám vďaka nemocniciam a ich možnostiam darí. Možnosti umelej plucnej ventilácie a intenzívnej starostlivosti sú limitované, sú obmedzené a tu vidíme najväčšie riziko, ak by ďalej rástli tieto čísla, že by sme mali s týmto vážnejší problém. Čo sa týka Bratislavského kraja, takisto by som zdôraznil, že rastú počty pacientov, ktorí vyžadujú kyslíkovú liečbu a potrebujú starostlivosť v ústavnej zdravotnej starostlivosti. A počty ventilovaných lôžok sa nám takisto v tomto regióne výrazne zapĺňajú. Personál v nemocniciach je v určitom zmysle stabilizovaný. Tie počty, ktoré nám na začiatku významne rástli, sú skôr lokálne, sú nemocnice, kde majú naďalej veľký problém s personálom, ktorý je práce neschopný z dôvodu covidového ochorenia. Na druhej strane možno aj spôsobené tým, že personál je preočkovaný a že sa viac chráni, tak sa práce neschopný personál, počty práce neschopného personálu klesli a stabilizovali, ale niektoré nemocnice naďalej zápasia s výraznými problémami, čo sa týka personálu. Úmrtia v nemocniciach, to, čo nás všetkých zaujíma, trápi, naďalej rastú. Vidíme tie nepriaznivé čísla, že počty úmrtí sú vysoké a ďalej stúpajú, ako povedal pán minister. Tak ďakujem veľmi pekne pánovi štátnemu tajomníkovi. Teraz pokračujeme ďalšou témou a to je vakcinácia, to svetielko, ktoré je pred nami, ktoré nám môže pomôcť dostať sa z tejto pandémie, ktorá naozaj z týždňa na týždeň má hrozivejšie parametre. A teraz sa rozprávame o tom, o tej schopnosti toho vírusu ohrozovať naše životy a naše zdravie. Naozaj rozpráva sa teraz veľa o mutáciách koronavírusu. Dobrá správa je, že aj tie mutácie, ktoré sú na území Slovenska, tak všetky vieme eliminovať obyvateľmi, ktorí sú vakcinovaní, teda budú mať tí, ktorí sú vakcinovaní, protilátky aj na tieto mutácie, aj na tú nebezpečnejšiu mutáciu, ktorá prišla z britských ostrovov B117. Ako som spomínal, aj vy aj dostávate v podstate report tých 123 999 zaočkovaných ľudí, ale v skutočnosti už bolo aplikovaných 130 621 dávok a už máme na Slovensku 6622 preočkovaných osôb. Najväčšie percento populácie, ktorá je preočkovaná, je zatiaľ v Bratislavskom kraji 3,7%, a potom nasleduje Košický kraj 2,55% a potom je tam Žilinský 2,24 a potom Prešovský 2,19. Ako som už oznamoval, postupne sme rozširovali prioritu očkovania o ďalšie skupiny. Od 18.1. sme očkovali seniorov v zariadeniach sociálnej starostlivosti, od 20.1. sme
rozšírili očkovanie o všetkých obyvateľov nad 85 rokov a od 27.1. sme začali očkovať našich seniorov nad 75 rokov. Takto zatiaľ vyzerá náš národný vakcinačný plán. Máme 11 fáz a momentálne sme teda v tretej fáze. Ľudia sa môžu registrovať, tí, ktorí sú z jednej z týchto troch fáz, na formulári www.korona.gov.sk. Aj teraz sú stále nejaké termíny, pretože náš tím neustále pridáva jednotlivé termíny v jednotlivých nemocniciach, tak ako sa rozširujú vakcinačné kapacity a zároveň samozrejme zohľadňujeme neustále aj množstvo dávok, ktoré máme na Slovensku k dispozícii. 66 nemocníc, kde prebieha očkovanie. Tento týždeň sme mali 37 vakcinačných centier, budúci týždeň pribudne ďalších 15, takže budeme mať 52 vakcinačných centier a tým pádom sme splnili aj náš taký plán, ktorý si možno pamätáte, že chceli sme za mesiac január mať minimálne 50 vakcinačných centier na území Slovenska, kde sa budú môcť ľudia registrovať a tento plán sme teda splnili. Budúci týždeň je momentálne k dispozícii, alebo bolo k dispozícii 53 tisíc voľných vakcinačných miest. Samozrejme, z veľkej väčšiny sú tieto miesta už obsadené. Takisto máme výjazdovú očkovaciu službu. A toto sú jednotlivé nemocnice, ktoré ju poskytujú, je ich zatiaľ 17. A samozrejme, budú sa pridávať ďalšie nemocnice, tak aby sme dokázali uspokojovať záujem jednotlivých zariadení sociálnej starostlivosti, kde takúto službu potrebujú. Tu by som chcel poprosiť o trpezlivosť. Vieme, že títo pacienti, alebo teda pacienti, klienti týchto zariadení sociálnej starostlivosti by mali byť samozrejme uprednostňovaní, avšak sú tu naozaj určité kapacitné možnosti aj jednotlivých nemocníc, aj tých očkovacích tímov, takže samozrejme aj tu vznikol určitý poradovník a postupne sú očkované jednotlivé zariadenia sociálnej starostlivosti. No a ako sme avizovali, od 8. by sme radi prešli na COVID-automat. Schválila to tak vláda. Má to byť po skončení toho súčasného uznesenia vlády, ktoré platí. Keď sa pozrieme avšak na parametre, ktoré máme aj dnes k dispozícii, tak máme 3285 pacientov s potvrdením COVID. Tam je tých 3511 aj s tými, ktorí sú suspektní na ochorenie COVID, ale to väčšinou býva, takže prídu vám do nemocnice pacienti, ktorí sú následne síce testovaní tým antigenovým testom, ale ešte sú aj verifikovaní PCR testami, takže tam je vždycky určitý skos, keď aj tí pozitívni časť, alebo suspektní sa potom stávajú pozitívnymi, ale my na účely COVID-automatu budeme teda uplatňovať to číslo reálne dokázaných, teda pozitívnych prípadov ochorenia COVID-19, tých je momentálne 3285. A ako vidíte, že pokiaľ by sme mohli povedať, že Slovensko môže prejsť do druhého stupňa varovania, tak museli by nám klesnúť počty hospitalizovaných pacientov pod 2500. Takže kým sa toto nestane, tak celé Slovensko bude v treťom stupni varovania, tie lepšie regióny a samozrejme tie horšie regióny môžu byť aj v štvrtom stupni varovania. Tým, že sme mali viac ako 5393 pozitívnych ľudí, ktorí boli testovaní na koronavírus, tak sme nesplnili ani ďalšie z dvoch kritérií a teda nemáme menej ako 5000 pozitívne testovaných osôb v priemere za posledných 7 dní. A preto momentálne sa nachádzame v čiernej fáze do semaforu a keďže my potrebujeme počkať ďalší týždeň, pokiaľ by sa aj zlepšili dáta, tak predpoklad na ďalší týždeň, teda od 8. je tiež čierna farba. Ako mrzí nás to, ale je to tak. Všetci sme chceli prejsť do tej bordovej, ale momentálne aj na ďalší týždeň od 8. bude COVID-automat svietiť na čiernu farbu. Teraz by som sa ešte chcel vrátiť k výsledkom plošného screeningu, ktoré boli už prezentované aj v stredu, ale v uznesení vlády je, že ja mám definitívne výsledky povedať dnes. A teda aj náš tím Inštitút zdravotníckych analýz ďalej viac menej
tie výsledky, ktoré boli prezentované, aj preveroval. Pokiaľ boli nejaké problémy, kde došlo k reportovaniu, chybnému reportovaniu z jednotlivých odberových miest, tak tie sa preverovali a upravovali, ale zároveň takisto niektoré mobilné odberové miesta, ktoré nereportovali do Národného centra zdravotníckych informácií dáta, tak tieto dáta sa tiež v tomto sledovanom období zohľadnili. Ten výsledok, teda miera pozitivity, zostáva 1,24%, ale máme teraz viac pozitívnych testov, 36 978 sme zistili, že bolo zachytených v tomto období, a celkovo vykonaných testov tiež ten počet mierne narastol. Momentálne to číslo je 2 974 323 testovaných ľudí. No a došlo k miernym zmenám. Samozrejme, Bratislava, ktorá nám tam svietila s percentom pozitivity 1,01, možno aj analytikom, aj iným ľuďom, trošičku nám to nešlo do hlavy, ako je to možné, že okolité regióny 1,4, 1,4, 1,23, 3,3 a Bratislava by mala 1,01. My naozaj, keď sme sa pozreli a dotekli tie dáta, zistili sme, že hlavne v tom prvom týždni mnohé odberové miesta tie dáta zverejnili, alebo teda zareportovali do Národného centra zdravotníckych informácií až neskôr. A s týmito dátami sme zistili, že Bratislava je na úrovni 1,3% pozitivite, čo ju viac menej dalo je to miesto, ktoré v skutočnosti patrí, a je dokonca na 25. pozícii, ako 25. najzamorenejší okres. V tejto situácii by som chcel povedať, že bolo to hlavne vidieť v nemocniciach, a ja so znepokojením sledujem to, ako postupne v Bratislavskom kraji nám rastú počty hospitalizovaných na ochorenie COVID-19. Tá miera rastu je okolo 4%. A pokiaľ naozaj sa nejakým vážnym spôsobom aj vďaka tomuto screeningu a teda ďalšiemu testovaniu osôb niečo nestane, tak tá situácia v Bratislave môže byť podobná, ako bola v Nitre, čo sa týka najmä zdravotníckych zariadení. A Univerzita nemocnica Bratislava už viac menej aj prekročila aj tie množstva lôžok, ktoré pôvodne plánovala reprofilizovať, a ide teda už nad ich úroveň. Podobná situácia je aj v Košiciach, ako aj hovoril pán štátny tajomník Stachura, tam tiež je stále nárast počtu pacientov s ochorením COVID-19. Ďalšia zaujímavá vec je, že ako sme mali pri tej prvej fáze celoplošného testovania v novembri viac menej zamorenú tú severnú časť Slovenska, tak aj po týchto aktualizovaní týchto údajov my vidíme, že vlastne horšia je teraz zase tá južná. Neviem, či je tam nejaká súvislosť, ale je to skrátka fakt. Tie okresy, ktoré sa testovali len jedenkrát, tak väčšinou sú teraz tými okresmi, ktoré majú horšiu situáciu a mali by sa testovať dvakrát. Takisto nám vypadol okres Dolný Kubín a Liptovský Mikuláš, kde síce to v Dolnom Kubíne to percento pozitivity je 0,98, teda tiež relatívne vysoké, a v Mikuláši 0,94, ale tým pádom tieto dva okresy sa dostali do tej lepšej polovice, a teda neplatí na nich to uznesenie vlády, ktoré momentálne je aktívne. Čo však s okresmi Nitra a Bratislava? Ja som rád, že v Nitre pán primátor je veľmi zodpovedný a v podstate Nitra sa napriek tomu, že bolo avizované, že by sa nemusela testovať opäť, tak tam sa občania testujú. Avšak vzhľadom na to, že tieto dáta vám dávam k dispozícii teraz a uvedomujeme si, že by mohli vzniknúť určité stresy, tak som sa rozhodol, že poprosím aj pána premiéra, a on mi aj vyhovel, že zmeníme uznesenie vlády tým spôsobom, teda, že Nitra a Bratislava, ktorí teraz sa stali okresmi s tou horšou incidenciou tohto ochorenia, a nebudú musieť od 3. ich občania na území teda ich okresu alebo teda mesta a mať pri sebe ten negatívny test na ochorenie COVID-19, antigénový test. Avšak chcem naozaj vyzvať všetkých ľudí, ktorí žijú aj v týchto okresoch, aby sa určite testovali, pretože to potrebujú ich nemocnice. Situácia v tých nemocniciach aj v Nitre, aj v Bratislave je naozaj veľmi vážna.
A takisto, pokiaľ bude COVID-automát od ďalšieho týždňa opäť čierny, teda od 8., tak opäť bude potrebné, keď bude dovolené chodiť do práce, tým, ktorí nebudú môcť pracovať z domu, ako z home office, tak bude potrebné mať test. Takže chcem poprosiť aj občanov, ktorí žijú v meste Bratislava a na území okresu Nitra, aby si ten test v budúcom týždni, eventuálne tento víkend alebo aj budúci víkend zabezpečili, aby od 8., pokiaľ ho budú potrebovať v zamestnaní, aby ho mohli používať. Samozrejme, čo sa týka tých ostatných okresov, tam k zmene neprišlo a čo sa týka okresu Dolný Kubín a Liptovský Mikuláš, predpokladám, že tie samosprávy sú pripravené na to, aby testovali. Nebude to samozrejme povinné tým pádom. Myslím si, že pre tie samosprávy z tohto pohľadu je to možno zmena, ktorú aj privítajú. Zase na druhej strane ja by som chcel vyzvať všetkých ľudí, aby využili možnosť testovania, ktorú im tieto samosprávy pripravili. Chcem povedať, že každý jeden okres, ktorý sa rozhodne testovať aj napriek tomu, že padá alebo spadá do tej lepšej polovice, bude mať uhradené zo strany štátu 5 eur za jeden test, bude mať dodaných toľko testov, koľko bude potrebovať a teda štát robí všetko preto, aby v tých regiónoch, kde chcú samosprávy testovať, aby testovať mohli a aby dostali zo štátu tú podporu, ktorá bola doteraz. Samozrejme, čaká nás ťažké obdobie a to testovanie bude nevyhnutné, pokiaľ budeme chcieť zlomiť naozaj definitívne to ochorenie tak, aby nám začali klesať aj počty hospitalizovaných v nemocniciach. A teda ja osobne predpokladám, že vláda Slovenskej republiky nielenže obnoví núdzový stav od 8.2., ale že opäť zavedie ďalší zákaz vychádzania, ktorý bude pravdepodobne možný porušiť iba v prípade niektorých prípadov pre tých, ktorí budú mať negatívny test. No a teraz by som odovzdal svoje slovo pani riaditeľke komunikačného odboru na ministerstve zdravotníctva Klobišovej, aby vás oboznámila s tým, akým spôsobom budeme ďalej komunikovať tú jednu z najdôležitejších pozitívnych správ, to, že máme k dispozícii vakcínu a že chceme, aby čo najväčšie množstvo ľudí na Slovensku, keď sa dostane na rad, mohlo byť zaočkované. Nech sa páči. Ďakujem, pán minister. Pekný dobrý večer. Ja by som v prvom rade chcela začať tým, že my sme nezačali kampaň, alebo nezačíname kampaň len dnes, ale my kampaňujeme už vlastne od júna, pretože pandémia a informovanosť s ňou je sprevádzaná hlavne veľkými dezinformačnými informáciami, čiže ministerstvo zdravotníctva začalo komunikačnú kampaň už v polovici roka, kedy sme aktívne rozbehli informovanie a hlavne vyvracanie dezinformácií na sociálnych sieťach. Veľmi dobre vieme, že tie dezinformácie vlastne sú hlavne zdrojom a priestorom v tejto oblasti. Ministerstvo zdravotníctva je teraz v tejto chvíli po Polícii Slovenskej republiky druhou najsledovanejšou vlastne inštitúciou na Facebooku, pokiaľ ide o sociálne siete. Keď sa aj pozriete, my sme následne sme teda pokračovali, keď sa blížilo vlastne k vakcinácii, že sme urobili sme verejné obstarávanie na agentúru, keďže našim cieľom bolo hlavne informovať a komunikovať tie základné informácie a takisto vyvrácať dezinformácie, tak sme sa rozhodli sústrediť tú prvotnú kampaň alebo tú ďalšiu fázu tej kampane, ktorú sme už začali s takou nadstavbou, hlavne na tú informačnú a edukačnú časť. Čiže niekedy v novembri bola obstaraná agentúra, jedna z renomovaných agentúr na Slovensku, AMI Communication, ktorá následne nastavila ďalší spôsob alebo ďalšie formy, ako by sme mohli posunúť túto informovanosť ďalej. Čo môžeme vidieť vlastne na základe porovnania prieskumov, ktoré sa robili v decembri a v januári rôznych spoločností, tak vlastne to rozhodnutie dať sa zaočkovať v decembri malo ešte len 37% ľudí, neskôr už v januári 54%. Pokiaľ vieme, už bol publikovaný aj ďalšie prieskumy, kde toto číslo stále narastá, čiže ja vám chcem médiá poďakovať, pretože je to aj vďaka vám. Nie len to, že vlastne naozaj otvorene a informačne a takisto
kultivovane informujete vlastne o problémoch, ktoré súvisia s pandémiou, a to nielen s ochorením, s priebehom ochorenia, ale takisto už aj s vakcináciou. Vidíme, že sa vlastne ten posun a tá mienka k vakcinácii postupne mení. Čo som chcela poukázať, je vlastne tá naša webová stránka, kde už máme naozaj niekoľko desiatok tisíc publikovateľov a práve tento priestor sa stal aj pre vás vlastne zdrojom informácií. Preberali ste naše statusy, preberali ste naše videá, kde sme vlastne rozbehli komunikáciu aj s odborníkmi, ktorí vysvetľovali, ako sa vakcíny vyrábajú, ktorí vysvetľovali, koľko naozaj ľudí zomiera na ochorenie, ktorí vysvetľovali a budú ďalej vysvetľovať, akým spôsobom je a ako pôsobí vlastne vakcína, či už vo svete, ale takisto aj na Slovensku. Informujeme, či už sme otvárali ďalšie skupiny a podobne. Informovali sme vlastne o jednotlivých doplnkoch prevencie, takisto o tom vývoji vakcín, ako som spomínala. Tou nadstavbou, vďaka spolupráci vlastne s AMI Communication, je zriadenie takého centrálneho miesta, kde sa všetky tieto informácie budú sústreďovať, ktoré vďaka online-u sa budú môcť aktualizovať priebežne a okamžite. Vytvorili sme vlastne webovú stránku Slovensko proti covidu, kde vlastne symbol tohto proti niečomu už dlhodobo v spoločnosti existuje a funguje, to znamená, bola tu verejnosť proti násiliu a podobne. Táto stránka je už prístupná a sú na nej informácie, otázky a odpovede, ktoré môžu občania nás a ktoré sa budú aktualizovať. Hlavným symbolom ale kampane je sloboda. Kampaň sme postavili na dvoch základných takých pilieroch, alebo teda tú nadstavbu, a to je to, že je kampaň osobná a spájajúca. Vakcína je sloboda, lebo sloboda je zodpovednosť. Zodpovednosť miliónov rozhodnutí. Rozhodnutí dať sa zaočkovať. Tento koncept má niekoľko ale osobných variant, kde vlastne vakcína môže byť pre každého niečo iné, čomu vlastne pandémia, núzový stav, ochorenie vzalo. Čiže vakcína môže byť pre každého niečím iným. Môže byť cestou, môže byť úsmevom, môže byť kultúrou, rozhodnutím, nejakým príbehom s dobrým koncom. Máme mnoho variant, ktoré budeme postupne nastavovať. Túto variantu, hlavne toto sú rámčeky na sociálne siete, kde si občania môžu sa identifikovať a stotožniť s určitou skupinou, ktorá o niečo v tomto vlastne boji s pandémiou alebo v čase pandémii o niečo prišla. A s tým sa spájajú vlastne aj osobnosti, ktoré sme pozvali stať sa súčasťou tejto kampane, ale to takým spôsobom, keďže očkovanie je dobrovoľné, aby boli tieto osobnosti dôveryhodné, nemajú a robia celú kampaň zadarmo. Tiež by som rada zdôrazniť to, že v čase pandémie a lockdownu nie je zatiaľ z našej strany možné, aby sme ich nejakým spôsobom graficky pripravovali a podobne. Preto nám všetky vlastne videá alebo vlastne pozdravy posielajú sami, natočení vlastne svojimi vlastnými mechanickými prostriedkami a my ich len spracovávame do tých odkazov. Preto je táto kampaň o to osobnejšia v tomto smere. Jednou z týchto osobností je náš vlastne prvý zaočkovaný človek na Slovensku, pán profesor Krčméry. Každý vlastne z osobností dáva taký odkaz, že prečo vlastne sa do tejto kampane zapojil, alebo vlastne prečo si myslí, že vakcinácia je dôležitá. Keby som teda mohla pána profesora tiež povedať, poprosiť pár slov, že prečo sa teda do kampane s nami zapojil. Môžem teda? Áno. Vakcinácia v histórii posledných 200 rokov znamenala vždycky víťazstvo, alebo aspoň zatlačenie každej z tých epidémií, čo sme mali do sporadickej formy. Takže keď priznáme, že jedno z kritérií pravdivosti je prax, tak prax nás učí, že sa nám podarilo prakticky vykoreniť 10 obrovských epidémií a zatlačiť ostatné do sporadickej fázy. To je prvý dôvod, to je racionálny. To nie je môj názor. Nemôže nikto poprieť, že ochorenia ako tetanus, čierny kašel, záškrt, osýpky patria
v krajinách Európskej únie prakticky do minulosti a vďaka Svetovej banke a WHO sa podarilo tieto ochorenia dať dostupnými bezplatne všetkým občanom Zemegule, ktorí dostávajú teraz bezplatne v podstate 8 vakcín. Po druhé, vracame sa na Slovensku. To bol ten globálny pohľad. Na Slovensku je vakcína jednou z účinných opatrení zbraní proti trom druhom úmrtnosti. Nie len proti covidu. Prvá vec je, že nás chráni pred preťažením zdravotníctva a znižuje aj priamo, aj nepriamo mortalitu priamo na infekcie. Po druhé, znižuje mortalitu na iné ochorenia. Aj na onkologické, aj na kardiovaskulárne. Ja viem, že ste prekvapení týmto bodom 2, ale pokiaľ budeme mať naše zdravotníctvo preťažené jednou diagnózou, tak nám nezostávajú síly na kardiovaskulárne, onkologické, astmu a ďalšie programy. Takže toto je ten dopad na tú sekundárnu mortalitu. A tretia silná zbraň je, že nám zníži mortalitu našej ekonomiky. Ekonomika tiež je súčasťou nášho života. Na to, aby zdravotníctvo mohla dostávať dotácie a iné rezorty, musí fungovať veľká ekonomika, aj veľkí hráči. A preto by som ten bod 3 rozdelil na 2 podbody. A to je úroveň zaočkovanosti a dopad na ekonomiku u nás, ale aj u tzv. Veľkých hráčov, to znamená v celej Európskej únii. Ďakujem. Tiež veľmi pekne ďakujem. Ja by som vám ešte takýmto spôsobom chcela dať teda odkaz, lebo máme odkazy ostatných našich účastníkov, ktorí nám nahrali vlastne takúto vizitku, keďže sa nemohli dneska na tlačovej konferencii zúčastniť. Chcem vám povedať, že to je len časť z týchto osobností, ktorá sa nám o chvíľku ukáže na obrazovke. Áno. Je to časť toho vlastne, čo pripravujeme. Títo ambasádori vakcinácie, kampane Vakcína je sloboda, Slovensko proti covidu, sú zástupcami jednotlivých komunity, jednotlivých sfér a budú vlastne postupne oslovovať nielen svojim príbehom životným, ale takisto vlastne aj tou edukáciou, keďže budú vlastne rozprávať, prečo vakcínu si chcú dať pichnúť. Tým, že väčšina týchto osobností ešte nebola zaočkovaná,
keďže príde na rad až v určitej tej fáze toho zaočkovania. Zaočkovaní boli zdravotníci a medzi osobnosťami pani prezidentka. Medzi základné nástroje tejto komunikácie budú vlastne jednotlivé vizuály, tie komunikácie tých osobností s tými jednotlivými klejmami, ktoré k ním patria. To sú niektoré z ďalších, ktoré sa vlastne do toho celého zapoja. S tým, že postupne budú pripájať sa. Nie ide o to, že osobnosti sme oslovali my, ale osobnosti sa nám hlásili aj sami. Mnoho ľudí sa hlásilo, že sa chce tohto celého zúčastniť, že chce byť súčasťou takto dôležitej aktivity, ktorou je preočkovanie populácie, aby nás bolo čo najviac, aby sme naozaj kolektívnu imunitu získali čím skôr. Učitelia, naozaj ide o jednotlivé komunity, ktoré takisto sme ich, alebo teda snažíme sa ich rozdeliť regionálne, aby vlastne boli to osobnosti, ktoré možno pre vás v tejto chvíli nič pre Bratislavu neznamenajú, ale v tom konkrétnom regióne sú určite osobnostiami, ktoré majú autoritu a ktoré očkovanie, alebo teda týchto ľudí vnímajú, keď ich budú prezentovať. Chcem len povedať ešte k nástrojom. Jedna vec je, že vlastne pôjdeme do tohto online, aby sme naozaj udržali naďalej tieto informácie na jednom mieste a takisto, aby sme naďalej bojovali s dezinformácií v tomto smere. Ale budeme takisto používať aj klasické médiá, kde využijeme reklamné priestory. A pokiaľ sa pýtate na nejakú spotovú alebo reklamnú kampaň, tak s prihliadnutím na to, ako sa bude možné očkovať reálne, to znamená, koľko vakcín bude k dispozícii, koľko vakcinačných centier a podobne, tak budeme spúšťať aj spotovú a reklamnú kampaň, ktorá bude naozaj dostupná a viditeľná na každom mieste. Čiže to je len takých pár ukážok k tomu, kto sa zapojil, akým spôsobom vlastne osobne oslovuje tú jednotlivú komunitu. Ďakujem vám veľmi pekne zatiaľ. Určite áno, tieto rozhodnutia nás všetky čakajú a ja len chcem teda ubezpečiť, že napriek tomu, že to uznesenie vlády teraz ešte nie je zverejnené a predpokladám, že bude mať dostatočnú podporu na vláde a teda chcem akože aj upokojiť občanov v týchto regiónoch, ktorí momentálne teda by nemali, ten zatiaľ nemajú urobený test, teda by bol platný po tom treťom, že nebude od nich test vyžadovaný, ale na druhej strane chcem veľmi pekne poprosiť, aby sme boli zodpovední, špeciálne čo sa týka Bratislavy. Bratislava je naozaj rizikový región. Dôležité, aby tu ľudia dodržiavali všetky opatrenia a chcem poprosiť, aby si budúci týždeň určite ten test občania, ktorí tu pracujú a potrebujú sa pohybovať po tomto meste, aby si ho zabezpečili. Tým, že ten núdzový stav v súčasnej dobe musí schváliť aj Národná rada Slovenskej republiky, tak ja sa budem prihovárať za to, aby sa znova predĺžilo 40 dní. Tá situácia je veľmi kritická v tých nemocniciach. Je najkritickejšia doteraz, ako bola. A ten núdzový stav je veľmi dôležitý, najmä na oblasť zdravotníctva, ale samozrejme aj pre iné aspekty našej spoločnosti. Budeme sa určite rozprávať o tom, že či by sme od toho 8. v nejakom minimalistickom variante nemohli otvoriť napríklad prvý a druhý ročník základných škôl povedzme na dobrovoľnej báze, že pre tých rodičov, ktorí by tam tie deti svoje chceli dať. Bude sa určite rozprávať o tom, že či žiadať to testovanie od tých detí alebo nie, ale zatiaľ v COVID-automat to nežiada. Budeme naozaj hľadať čo najlepšie, by som povedal, spôsoby, ako cez túto pandémiu prechádzať, pretože naozaj tá situácia je veľmi zatiaľ stále vážna a aj keď vidíme okolité krajiny, ktoré sa boria s týmto ochorením, tak vidíme, že majú oveľa lepšie parametre a neustále ešte stále u nich platia prísne karanténne a protiepidemické opatrenia. Už o tomto by sme takto nechceli komunikovať.
My sme boli veľmi radi, keby tá situácia v regiónoch sa tak zlepšila, aby nebolo potrebné sa pretestovať. Samozrejme, v niektorých prípadoch sa bude na základe COVID-automatu vyžadovať test. V tej čiernej fáze tam sú dve možnosti. Buď ten zamestnanec naozaj bude pracovať z domu, alebo pokiaľ bude musieť chodiť do práce, tak testovaný bude musieť byť. Áno, neustále rastie počet aj tých tzv. Permanentných mobilných odberových miest, ale samospráva nám dokázala, že je naozaj veľmi schopná vytvoriť aj dočasne tieto miesta, aby posilnila kapacity, pokiaľ by to ich občania potrebovali. A ja verím, že sa nám podarilo spoločnými silami to Slovensko, aj čo sa týka kapacít testovania antigenovými testami, a vybudovať tak, že je schopné prejsť na COVID-automat a teda uvoľňovať aj možno popred inými krajinami niektoré opatrenia skôr, vďaka tomu, že budeme mať k dispozícii dostatočné kapacity testovania. Ja som to zabudol povedať, áno, je to veľká vec, dnes bola schválená od spoločnosti AstraZeneca s konzorcium Oxfordskej univerzity vakcína Európskou liekovou agentúrou. Máme prislúbených 210 tisíc dávok na mesiac február, je to žiaľ menej, ako sa pôvodne avizovalo. Mali sme dostať na základe podpísanej zmluvy cez 360 tisíc dávok. Viem, že Európska komisia bude teraz naozaj tlačiť na konzorcium AstraZeneca Oxfordskej univerzity, aby dodala slúbené množstvo vakcín, nakoľko to deklarovala, že tieto vakcíny sú k dispozícii. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. V každom prípade, táto vakcína zatiaľ bola testovaná na ľuďoch do 55 rokov s dobrými výsledkami. Niektoré krajiny zvažujú, že ju nebudú používať u vyššej vekovej kategórii a ja momentálne uvažujem takisto. Takže predpokladám, že pokiaľ budeme mať k dispozícii túto vakcínu na Slovensku, že otvoríme práve na vakcinovanie touto vakcínou a je pravdepodobne ďalšie kategórie a jednou z nich by bola aj tá kritická infraštruktúra, o ktorej sa toľko veľa rozpráva. 7.2. by mala prísť prvá dávka a potom v priebehu, ako som povedal, februára by sme mali dostať až tých 210 tisíc dávok. Ja som čakal na schválenie Európskou liekovou agentúrou. Ešte neviem, či vôbec v súčasnosti je vydané to tzv. SPC k tejto vakcíne. To si musíme samozrejme poriadne prečítať. Štátny ústav pre kontrolu liečiv ho preloží ešte. Myslím, že v priebehu možno dneska zajtrajška bude k dispozícii. A potom urobíme to definitívne rozhodnutie, na ktoré sa pýtate. Myslíte teraz AstraZeneca? Áno, lebo tá AstraZeneca potrebuje len chladový reťazec. Má však jednu vážnu, by som vážny ako keby obmedzenie a bude vlastne distribuovaná v takých veľkých skúmavkách, šulcoch, kde sa bude naberať, a to ešte neviem vám povedať, na základe to SPC, či 20 dávok v tom prvom očkovaní, alebo 10 dávok v tom prvom očkovaní a potom preočkovanie by bolo 10 dávkami z toho šulcu. Takže to je určitým spôsobom nedostatok, pretože keď to dáme do ambulancie, tak ten lekár musí v ten deň vlastne vyočkovať ten počet pacientov, ktorí sú násobkami týchto šulcov, tak to vám tak povedať. Tie testy sú k dispozícii, ja som to aj deklaroval, aj tam bol naozaj
zámer pána Čeka na tie testy darovať Úradu pre verejné zdravotníctvo. Úrad sa snažil vyvinúť nejaké vlastné testy, ktoré však sa ukázali, že nie sú úplne presné. A tá situácia je teraz taká, že minister hospodárstva je tesne pred podpisom zmluvy, kedy sa oficiálne tieto testy zakúpia pre Úrad pre verejného zdravotníctva. Ja čo viem, minister financií dneska schválil na to financie, takže v každú chvíľu by mal Úrad verejného zdravotníctva, za čo by som povedal, screening pozitívne testovaných ľudí na Slovensku aj na tento britský variant. To sú informácie stále tie, ktoré sme komunikovali. Áno, znižuje nám v prvej polovici minimálne februára spoločnosť Pfizer-BioNTech a dodávku vakcín, ktoré nám avizovali. A potom avizujú, že by sa tá dodávka mohla zvyšovať, tak ako im nabehnú tie nové kapacity a že doženú tie straty, ktoré teda vzniknú v tomto období. Takže my aj teraz v tomto období veľmi rozumne sa snažíme tú našu vakcinačnú stratégiu a som povedal uvoľňovať tak, aby sa nám nestalo to, čo sa stalo v niektorých krajinách, že vlastne budú čakať na preočkovanie a budú čakať viac, ako je ten odporúčený interval. Čiže tá ďalšia skupina 65 plus by sa kedy mohla dostať na rad? To nevyzerá, že vo februári ešte bude. Pre všetky okresy platí rovnaká ponuka, 5 eur za test a zdarma dodania testov. Budeme veľmi radi, keď sa občania Slovenska budú v tejto kritickej situácii testovať a keď samosprávy v tomto vytvoria podmienky tak, aby to mohli realizovať. A ja upozorňujem od 8.2., keď začne COVID-automat platiť, tak či tak bude potrebné do zamestnania sa preukazovať platným negatívnym antigenovým testom, nie starším ako 7 dní. Je to stále moje vážne odporúčanie, takisto som poprosil, aby sa aj konzílium zaoberalo týmto nápadom, je veľmi otvorené. Čo sa týka konzília, ešte ďalej bude rokovať, aj čo sa týka eventuálnej úpravy COVID-automatu, vzhľadom na to, že ten COVID-automat bol pripravovaný v situácii, keď tá intenzita šírenia toho vírusu nebola taká, ako je v súčasnosti vďaka tomu novému variantu. Áno, ale zase v tej čiernej fáze je napísané, že pre kritickú infraštruktúru sú otvorené aj základné školy, aj materské školy, čo sme teraz boli ako keby prísnejší. Takže práve vďaka tomuto môžeme uvažovať o tom, že by sme urobili v tom taký, by som povedal, určitý poriadok, že tých prváčikov a druháčikov, ja sa budem snažiť sa dohodnúť aj s pánom ministrom školstva aj na vláde, že by sa to mohlo zrealizovať, samozrejme za dobrovoľnej účasti tých rodičov, ktorí svoje deti by chceli dať. Tie deti už sú veľmi dlho akože bez školy a uvedomujeme si, že to je obrovská priorita tejto spoločnosti, tak preto takto uvažujem. No a čo sa týka zamestnania, veľmi dobre vieme, že pokiaľ by sme zastavili výrobu, výrobné procesy pri takejto naozaj veľmi infekčnej variante vírusu, že by to mohlo mať nedozierne škody na našej ekonomike. A čo sa týka dodávateľských procesov, krajina by mohla byť, vzhľadom na to, že okolité krajiny k takýmto drastickým opatreniam zatiaľ nepristupujú, by mohla byť aj znevýhodňovaná. A sme radi, že ten rating našej krajiny je zatiaľ priaznivý, vzhľadom na to, ako manažujeme tú pandémiu. Takže práve preto tam tá možnosť testovania by som bol rád, aby bola zachovaná, aj keď bude krajina v čiernej zóne. Rozumiem, či na to aj nejaké sprísňovanie toho COVID-automatu.
Ako tých možností, ako ho sprísniť, už veľmi veľa nie je, ale toto je práve tá úloha pred konzíliom. Oni uvažujú, že by sa sprísnili niektoré parametre, môžem prezradiť, ktoré sú v tom. No tie jednotlivé parametre globálne, možno aj pán profesor Krčmer už sa tu naho, možno by niečo k tomu aj povedal však. Tak sa páči, lebo on je člen konzília. My sme skutočne sedeli, chcem poďakovať členom konzília, lebo sedeli a rokovali, teda vlastne rokovali stredu, pol dňa, štvrtok, úplne celý deň, dneska pol dňa. A situáciu nám troška v tých predpovediach, ktoré oprávnene očakávate, komplikuje vec, ktorá sa veľmi ťažko dá predvídať. A to je ten nový subtyp vírusu. Mnohí sa ma pýtajú, že či sa jedná o tretiu vlnu, alebo že či, o čo vlastne ide. Tak koronavírusy z tých 5 epidémií, čo sme zažili, nemali, ani jeden nemal tretiu vlnu. Dva mali len jednu vlnu a tri mali dve vlny. Čiže vyzerá, že toto je nová epidémia. A keď vám na descendentnú krivku jednej epidémie nasadne ascendentná krivka druhej epidémie, tak to vysvetľuje, že prečo niektoré opatrenia karantény, o ktorých sme očakávali, nie začiatkom januára, že nám teda prudko zrazia tie počty, nie len u nás, ale aj inde v Európe, nefungujú tak, ako by sa to dalo vypočítať. Čiže my teraz prepočítavame vlastne ten nový variant ako novú epidémiu. Hej? A takýto jeden príklad existuje z Emirátov zo Saudskej Arábie, kde v prípade MERSu, teda áno, proste nasadla nová epidémia. Čiže toto prepočítavanie veľmi nám sťažuje tú situáciu predvínania, nielenže čo bude za 2 týždne, ale prakticky otázky na pána ministra, že ako to bude budúci týždeň, budú dosť závisieť od toho, ako rýchlo dokážeme naši špičkoví vedci ako docent Klempa a doktor Čeka na ich týmy, ako rýchlo dokážeme vyvinúť mechanizmus sekvenácie, nie technický mechanizmus. Sekvenácie je veľmi ťažká vec a Európska únia odporúča sekvenovať. A čím viac budeme sekvenovať, to znamená, čím viacej pozrieme na ten genóm u tých pacientov, budeme vedieť, že čo z toho ide na vrúb toho nového vírusu. Ja ho troška zjednodušenie to hovorím, je to koronavírus. Fungujú naň všetky tri vakcíny, aby nevznikla nejaká teda panika, že na všetky tri podtypy fungujú všetky tri vakcíny, ktoré momentálne máme, aj tie ďalšie dve, čiže 5. Hej? Ale chová sa, tento nový podtyp sa chová troška inak. Zdá sa, že nemá vyššiu mortalitu, ale má veľmi rýchlo sa šíri, pretože tá inkubačná bezpríznaková doba je dramaticky odlišná od toho predchádzajúceho vírusu, čiže vyzerá to, že to je ako nová epidémia. Hej? Ale dobrá správa je, že ako pri tej starej koronavírusovej, tak pri tej novej fungujú všetky mechanizmy rovnako účinne. ROR na prvom mieste. Ja som s radosťou privítal tú vakcinačnú kampaň. Chcem zdôrazniť, že vakcinácia je až ďalší, teda jeden z tých ďalších pilierov toho boja proti epidémii, že stále zostávame a preto ten celý automat, ako je ROR plus karanténne opatrenia. Takže potrebujeme ešte niekoľko dní, aby sme oddelili tieto dve krivky, na to potrebujeme aj matematiku, aj sekvenovanie, aj konzílium, tak sa vám ospravedlňujeme, že niektoré rozhodnutia dlho trvajú. Ale nezávisí to od nás, ale závisí to od biológie tohto nového podtypu. Ja odporúčam respirátory, myslím, že aj konzílium ich odporúča. Zaviesť ich ako povinnosť, myslím, že zatiaľ nebolo úplne na stole. Ako som povedal, aj čo som dostal tú otázku, myslím si, že v tejto situácii viesť nejaké diskusie jeden k druhému práve v hromadnej doprave alebo v stiesnenejších priestoroch nie je to naozaj veľmi bezpečné medzi ľuďmi, ktorí túto infekciu ešte neprekonali. No a samozrejme, v tejto situácii je enormne nebezpečné, aby keď niekto sa cíti, že je nejaký prechorený, alebo že ho škrábe niečo v hrdle a necíti sa dobre, aby vôbec chodil po vonku. Takíto ľudia by fakt mali byť doma a vyliečiť sa z toho, eventuálne keď majú tie príznaky, ktoré majú pocit, že sú chorí, že by sa mali testovať. Pretože treba si uvedomiť, že sú jednotliví poskytovatelia týchto odberných miest, ktorí samozrejme mali povinnosť nahlásiť tie dáta,
do NCZI, no len keď to neurobili, tak tie dáta tam samozrejme nabehli neskôr, keď ich nahlasili neskôr. Takže vzhľadom na to došlo k úprave alebo k upresneniu tých dát. Zdalo sa, že tá Bratislava vychádza nejako veľmi dobre, vzhľadom na to okolie, ktoré malo, a práve tam sa ukázalo, že zhodou okolností tí poskytovateľe tých odberných miest, kde mali relatívne dosť vysoké percento pozitivity, to žiaľ dohlasili až neskôr. Tým pádom sa stalo toto v prípade Bratislavy. Tá Nitra sa nejako veľmi nepohla, hoci tam sa tiež dolievali určité dáta, ale samozrejme, čo sa týka zase tých dvoch okresov na severe, tam došlo k jednoduchej chybi, že ľudia, ktorí vykazovali dáta, a to sú, viete, to sú jednotlivci v tých zariadeniach, skratka vykazali ich chybne, že pridali tam jedno číslo, ušlo to a tak ďalej. Takže toto sú veci, to je skratka ľudský faktor, ktorý sa stane tým, že v tých jednotlivých okresoch nehovorím o 100 tisíckach, ale v podstate o tisíckach tých testov, tak samozrejme každá takáto chyba, posunúť desatine čiarky alebo pridanie jedného čísla môže potom spôsobiť, že ten okres samozrejme potom dopadne trošku ináč. Preto sme to aj kontrolovali, pozerali sme tam, kde vyzeralo, že došlo k nejakým chybám, iné žizolo, samozrejme sme ich našli viac, len v tých okresoch to nie je teraz vidieť, lebo zostávajú v tej istej zóne, tak tie sme potom vlastne čistili. Určite, no pozrite, no tak ako budeme teraz naháňať tých ľudí, ktorí to nevykázali, ako ja neviem, no. Čo môžem povedať je to, mňa aj pán primátor ubezpečil, že sú tu kapacity, snažia sa ich dynamicky doplňať, keď bude záujem ľudí sa testovať teraz v Bratislave. Nakoniec toto by malo vyhovovať všetkým tým, ktorí sú za dobrovoľné testovanie, takže Bratislava sa teraz môže dobrovoľne testovať, keď budú mať záujem sa dobrovoľne testovať, pán primátor ma ubezpečil, že urobia všetko preto, aby boli dostatočné kapacity pre ľudí, aby sa prišli otestovať. Ja by som odporúčil určite každému občanovi, aby sa pretestoval, najmä v situácii, keď má akékoľvek podozrenie, ale vieme, že práve takýmto screeningom ľudia, ktorí častokrát si ani nemysleli, že by mohli byť nakazení, sú práve odhalení. Takže z tohto pohľadu ja to určite odporúčam a tam si myslím, že nedochádza k žiadnej chybe. Bol by som rád, keby sa tam občania pretestovali a garantujem, že také testovanie zrazí percento infikovaných ľudí v populácii o 50%, čo viac si môžeme želať. A bude sa potom prechádzať postupne aj na ten COVID-automat a lepšie regióny budú mať oveľa lepšiu východiskovú pozíciu. Takže kto sa chce testovať a bude sa testovať, tak to je len výhoda. V prípade Mikuláša a Dolného Kubina tam sa dalo to slovíčko dobrovoľné. Takže. Samozrejme, ako som povedal, všetci, ktorí budú testovať aj v lepších regiónoch, aj s lepšími číslami a budú potrebovať testy, budú potrebovať preplatenie, tak štát garantuje, že sa im to udeje. No, je to práve kvôli tomu nezmyslu, že vy to zrazíte o 50%, čo sa dokázalo po každom jednom kole, čo to si môžeme pozrieť, ale keď okolo máte samé zamorené okresy a vy netestujete aj v nich, tak tam sa to stále prelieva do toho okresu. Tam skrátka neexistuje to, že vy vyčistíte niečo a teraz budeme, že super. Ako budeme chvíľku super, ale okamžite tá infekcia sa nám zlieva z okolitých okresov a práve preto nemá zmysel testovať len neviem jedno mesto v regióne, ktorý je kompletne celý premorený. A to je presne prípad celého západného Slovenska a teda aj regiónu žiaľ Nitry. Že OK, že zodpovedný primátor, skvelí ľudia, otestovali sa, zrazili si to výrazne, určite pomohli obrovským spôsobom, no ale okolité okresy to nerealizovali. Sú tam také čísla, aké sú a samozrejme tá infekcia skrátka prechádza. To bol prípad, keď sme sledovali, ako sa nám vyvíjala epidémia v pohraničných oblastiach s Čechmi. Ja som stále hovoril, že je to nebezpečné, že tam ten prenos, prechod je relatívne voľný, v podstate bolo obrovské množstvo výnimek a my sme to videli. Tá infekcia sa nám valila zo západu a práve tie okresy boli najpostihnutejšie. Ja
osobne si myslím, že tá cena momentálne je trhová, je ich dosť na trhu. A myslím, že ten trh si momentálne tú cenu reguluje tak, aby sme ich mali dostatok, aby každý, kto si chce kúpiť, si ich kúpiť mohol. A pán premiér avizoval, že bude komunikovať s jednotlivými reťazcami, aby predávali tie respirátory kvázi ako službu k vládnutiu pandémie práve za nákupné ceny, tak ja predpokladám, že toto presne zodpovedá aj na tú vašu otázku, že tie respirátory by mali byť vďaka pomoci tých veľkých reťazcov, kde si ľudia nakupujú potraviny, práve k dispozícii za úplne nákladové ceny, teda najnižšie. No keď to bude samozrejme zabezpečené takto, že každý reťazec bude mať tie respirátory a ja som presvedčený, že aj tento zámer pána premiéra sa v krátkom dobe uskutoční, tak by sa to nemalo samozrejme diať. A ja si veľmi vážim, že tí ľudia takýmto spôsobom dbajú na ochranu svojho zdravia a určite treba myslieť aj v tých obchodoch, aby sa dodržiavali tie rozostupy, pretože je to nebezpečné, pokiaľ by sme nejakým spôsobom aj v obchodoch sa aj rozprávali, eventuálne boli veľmi blízko jeden pri druhom. To je úplne správna otázka. Európska komisia zatiaľ nepredpokladá, že by centrálne obstarávala túto vakcínu, takže bude na jednotlivých členských štátoch, akým spôsobom po schválení tejto vakcíny sú rozhodnú zaobstarať. Jedna z možností je zaobstarať si ju centrálne, avšak aj Slovenská republika by si ju tým pádom musela obstarať, čo nie je úplne taká jednoduchá záležitosť. A druhá oveľa pravdepodobnejší scenár je ten, že naozaj tá vakcína sa dostane presne, ak ste povedali, do našich lekární a teda a ľudia si ju budú môcť pravdepodobne zakúpiť a mimo poradia sa nechať zaočkovať. No ja som včera veľmi múdro povedal, že počkajte, musíme si to naozaj prejsť aj s právnikmi, ale tlačili ste na mňa, chceli ste zo mňa dostať a ja neviem už čo. A teraz zostávam presne na tom, že po naozaj kvalitnej aj právnej analýze aj na úrade vlády sme dospeli k názoru, že je to názor pána generálneho prokurátora. Dnes sa Úrad verejného zdravotníctva bránil a vydal svoje vyhlásenie a ja by som vás v tejto situácii naozaj odporúčil vyslovene na pána Mikasa, on mi slúbil, že bude súčinný a teda bude poskytovať svoje stanoviska všetkým, ktorí budú mať záujem. A vyzerá to naozaj tak, že mnohé z tých rozhodnutí, ktoré pán Mikas urobil a bol za to kritizovaný, že má Úrad verejného zdravotníctva a ja sa priznávam aj ja sám iný názor ako pán generálny prokurátor. Obrovské množstvo. Dokonca mám pocit, že mnohí až pretekajú, že kto by mohol takýmto nejakým spôsobom pomôcť pri vakcinácii. Máme na stole množstvo žiadostí, diskutujeme so samosprávami. Ako som avizoval, v momente, keď budeme mať toľko vakcín, aby sme mohli otvoriť hromadné vakcinačné centra, tak ako to vidíme aj v iných krajinách, tak budeme otvárať hromadné vakcinačné centra, tak aby sme čo najrychlejšie postupovali vo vakcinácii. A viete nám povedať nejaké ďalšie termíny, pretože viem, že nejaký výpadok, alebo viete nám prísť, dokedy budú zaočkovaní? Ja vám viem len to povedať, že vo februári tých vakcín bude určite menej a predpokladám, že v marci by už zase mohlo byť oveľa viac, ako sa pôvodne na ten mesiac plánovalo. A teda hromadné vakcinačné centra, osobne si myslím, že od marca by mali byť v našej krajine realitou. Ale uvidíme na základe toho, ako sa tá situácia bude vyvíjať, aká bude situácia na trhu a aká bude situácia s AstraZeneca teraz, ktorá Európska komisia naozaj tlačí, aby dodržala tie svoje predjednané zmluvné dohody s členskými krajinami. Či naozaj nevznikne taký, by som povedal, paralelný trh voči tomu európskemu centrálne dojednanému trhu,
čo z môjho pohľadu by bola veľká škoda, pretože takéto paralelné nákupy, ktoré sú oveľa, oveľa drahšie, ako ich vysúťažila Európska komisia, len budú devalvovať tú dohodu, ktorú mali spoločne krajiny s farmafirmami a samozrejme farmafirmy sa budú snažiť predať vakcíny oveľa drahšie, ako momentálne teraz majú vysúťažené v rámci centrálneho obstarania s Európskou komisiou. Ja nie úplne rozumiem tej otázke, ale viem určite potvrdiť to, však poviem vám, že práve tento náš slovenský výrobca bol odporúčaný jednotlivým nemocniciam. Každá nemocnica si viac menej obstaráva tie ihly a striekačky vo vlastnej réžii, aby kontaktovali aj priamo neho. On s tým súhlasil, je to samozrejme veľká vec jeho strany, lebo väčšinou to ide cez nejakých distribútorov. A ja viem, že takýmto spôsobom sa aj obstarávali, ale samozrejme neviem to teraz presne povedať, my sme potom neskúmali, akým spôsobom tie naše nemocnice zareagovali. My sme samozrejme žiadali, aby každá nemocnica mala dostatočné množstvo ihel striekačiek na to, aby mohli podávať 6 dávok. Môžem úplne jednoznačne povedať, že od 8. bol schválené vládou, že začne platiť COVID-automat. A COVID-automat hovorí to, že budeme pravdepodobne v čiernej zóne, teda nie pravdepodobne, budeme na 100% v čiernej zóne, pretože my potrebujeme ďalší týždeň, keď sa nám niečo zlepší, aby sme to potom potvrdili, že ten trend je naozaj taký. Áno, a bude tým pádom potrebné mať negatívny test. Ja urobím všetko pre túto krajinu, preto aby som zabránil zmierňovaniu opatrení kvôli akýmkoľvek politickým nejakým záujmom alebo vyhoveniu nejakej časti ľudí, ktorí sa chcú správať nezodpovedne v tejto extrémne ťažkej situácii. Takže ja budem naozaj veľmi tvrdo žiadať, aby sa realizovali tieto opatrenia, ktoré sú minimálne v COVID-automate, ako som povedal, samozrejme so zdravým rozumom. Budem žiadať, aby my sme teraz boli v čiernej zóne, aby určite bol minimálne zachovaný tento status, áno. Pozrite sa ešte raz, ako keď niekto sa nechce testovať, tak potom platí čierna. Hej? Keď sa niekto bude chcieť otestovať, tak potom som ochotný áno, uznať túto výnimku, že pretestovaný môže pracovať. To tak od začiatku bolo nastavené, áno. Takto to bolo od začiatku myslené aj odborníkmi, aj to bolo tak nastavené. Nemôžeme kriviť ten COVID-automat, je to tam takto napísané. Prosím. Tak tá štúdia vyšla do veľkej miery spontánne. Uvidím, aké budú nálady aj v týme tu na ministerstve zdravotníctva, eventuálne, že či zoženieme aj ďalších naozaj kredibilných partnerov, ktorí s nami do nejakej takejto štúdie pôjdu, ale
určite mám tu dostatok ľudí, ktorí sú, som povedal, vedecky erudovaní preto, aby sa pohrali s tými dátami, ktoré budeme mať teraz k dispozícii a obohatili celoslovenskú verejnosť o ďalšie zaujímavé súvislosti a analýzy. Pani redaktorka, neviem, kde tam táto informácia je. Ja som na to odpovedal aj v Národnej rade a podľa mňa je to hoax. Môžeme si to pozrieť, som veľmi zvedavý. Nie. Pozrite sa, to, my sme použili, pani redaktorka, toto naozaj na úrovni hoaxu, prepáčte. My sme použili údaje, ktoré boli verejne k dispozícii. Tak ako keď zoberiete údaje, ktoré zverejní štatistický úrad, keď ich použijete, nepotrebujete mať súhlas ľudí, ktorý štatistický úrad zbieral tie údaje. My sme takýmto istým spôsobom zobrali údaje, ktoré boli verejne dostupné na stránkach, ktoré si môže zobrať ktorýkoľvek občan tejto krajiny alebo ktorékoľvek inej krajiny a môže ich zanalyzovať. Potrebuje k tomu súhlas etické komisie? Nie. On nebol dôvod ju vôbec zvolávať, pretože my sme hodnotili verejne dostupné dáta. Štát nakupuje vakcíny práve z tejto rezervy. Zdravotné poisťovne hradia proces vakcinácie. Tak ako hradia vakcináciu ku akémukoľvek inému ochoreniu. Prosím. Ešte jedna dopomínka od strany na COVID automat. Mňa otázka, či 8. 2. bude COVID automat, ste pozrieli, že vláda to schválila. Ty bol otecky odpovedť, čiže v prípade, že 8. 2. nebude COVID automat, ako aričné baktéry si presadia svoje a nebude sa vyžadovať test, nechajme sa prekvapiť. Tak uvidíme, čo sa bude diať. Uvidíme, čo sa bude diať, pán redaktor. Ja určite už momentálne v tejto situácii nechcem pustiť ani chlop. A ešte sa krátko chcem popýtať na kampaň. Čo sa týka najprv načasovania spustenia kampaň? Či vám to príde vhodné teraz to riešiť kritickú situáciu COVID automátu druhé bolo? Či sa to možno nedalo na iný deň odložiť to odložiť, kedy to nezanie? Keď ja teraz som ale nepochopil, prepáčte tú otázku. Aha, tak. Aha. Viete, to ja behám naozaj, stále niečo riešime a každý deň som skoro na nejakej tlačovej besede a nemám naozaj toľko času, aby sme robili stále tlačové besedy. Preto sa snažím na týchto tlačových besedách ponúknuť aj iné informácie. Sme sa rozhodli takýmto spôsobom to urobiť dnes. Tak toto je možno otázka na pani riaditeľku Pobišovú a na tú agentúru, ktorú máme. Nech sa páči. Ako sme povedali, ako som spomenula, tak je to taký zaužívaný pojem, ktorý sa vlastne využíval dlhodobo. Slovensko je proti covidu, tak myslím si, že Slovensko každý dokáže naťukať proti takisto a covid poznáme dennodenne každý. Čiže nie je to také dlhé, je to zrozumiteľné, je tam niečo, čo ľudia nájdu, práve proti covidu, to znamená práve informácie o vakcinácii, čiže keď sa nám to podarí, tak sa covidu zbavíme. Sme povedali. Tie osobnosti sa nám hlásili sami a tie osobnosti oslovujeme podľa regionálneho zamerania, sféry, pôsobenia komunity a podobne. Čiže to je taký sumár viacerých faktorov. My spolu spolupracujeme, my koordinujeme svoje činnosti. Vieme, že boli a sú rôzne občianske iniciatívy. Sme spoločne v kontakte. To je tiež jedna z dôležitých vecí, ktorá súvisí aj s tým názvom stránky Slovensko proti covidu,
lebo toto nie je iniciatíva iba jednej organizácie, jednej inštitúcie. Toto musí byť naozaj iniciatíva celej spoločnosti, celého Slovenska. A my naozaj s týmito inštitúciami, s týmito iniciatívami komunikujeme a koordinujeme sa, kto kam, na ktorú stranu vlastne sa bude na cieľové skupiny orientovať.